Zdravím vás priatelia pri ďalšom čajovacom videjku, v ktorom by sme sa pozreli na čajovú keramiku, tak ako som slúbil. Je toho dosť, tak sa hneď pustíme do toho. Ako prvú vec, predtým než začneme, by som sa chcel veľmi pekne poďakovať Jurajovi Homolovi za túto nádheru. Dávnejšie som mu poprosil, že či by mi neurobil nejaký hrnček. A vravím mu, že vieš, Juraj, taký čapatý. A on mi poslal obrázok ešte nevypáleného hrnčeka. Skoro som odpadol prvýkrát a potom mi poslal už dokončený hrnček a to som odpadol druhýkrát. Je to čistá nádhera. Akože Juraj, klobúk dole. Fakt je to super. Nepiem z toho len čaj, už som z toho pil aj pivo, aj kofolu, aj čistú vodu, proste všetko, čo mi príde pod ruku, hádžem sem, pretože sa z neho pije úplne fantasticky. Toto sa mi tu veľmi páči. A úplne milujem Tyrkis. Proste ako keby to vedel, pozrite sa na to. To je nádhera. Fakt je to nádhera, akože videl som všeličo, všelijaké keramiky a všetko možné, tým, že sa tomu niekoľko rokov venujem, čajovaniu a tak podobne, ale tento pohár ma fakt dostal. Takže Juraj, skvelá robota, naozaj skvelá. To také malé, veľké umelecké dielo, jednoznačne. Takže ďakujem ti veľmi pekne za túto nádhernú šálku, alebo za tento krásny pohárik. A ako druhý, alebo ako druhú vec, a mi proste poslali ešte takúto konvičku na čaj. Používam ju na Darjeelingy. A to je takisto, ja neviem ani jak to mám opísať, ale je to skvelá práca. Tu na zase tento zelený pásik dole, ako keby z takých trglietavých kamienkov, alebo ako by som to povedal, neviem, či to bude dobre vidieť na videu, ale je to úžasné, akože fakt je to perfektná robota, aj tu na sitku je úplne všetko tak, ako má byť, ako fakt, že skvelé. Takže Juraj, v blízkej budúcnosti čakaj z mojej strany revanš. Dúfam, že sa k tomu dostanem čoskoro. Aspoň také malé poďakovanie za túto krásnu robotu. Za to, že si dal námahu a vyrobil túto krásu pre mňa. Takže pre mňa osobne to má veľmi, veľmi veľkú hodnotu. Takže dúfam, že malá pozornosť, ktorú ti pošlem ja, tak sa ti bude aspoň trošku páčiť, pretože sa to ani náhodou nemôže rovnať s týmito nadhernými vecami, čo si mi poslal, ale tak snáď ťa poteší. Takže Jura, ďakujem moc ešte raz. Tak a teraz môžeme prejsť na druhú časť videa, v ktorej by som vám priblížil, prečo je dobré mať viacero druhov konvičiek, pokiaľ sú neglazované a pokiaľ sú, dajme to, mixingové alebo robené z hliny. Je to presne ako u dýmok, každý čaj by mal mať svoju konvičku, takisto ako by mala mať Latakia svoju fajku, Aromatic svoju fajku, tak je to aj u čajov. Takže poďme na to. Prvá konvička, tuto som v podstate vydražil ešte keď som nepoznal Peťa Staníka pár rokov dozadu, niečo cez 20 eur myslím, že som za ňu vtedy dal. Bola používaná, začajovaná na tmavé puery, ja tam už mám naložené, neviem či to bude vidieť. Už tam mám pripravený tmavý puer, takže keď v podstate dokončím toto videjko a budem ho strihať, tak si rovno aj dám. To je skvelá konvička, takže každý ten čaj, keď na ňo vyhradíte konvičku, tak svojím spôsobom, ak je začajovaný, tak zvýrazní chuť toho druhu čaju.
túto konvičku mám od Petra Nováka. Je to také... Ako by som to povedal. Vyzerá to ako kus historickej vykopávkovej konvičky. Ešte na toto on je špecialista. Ja keď som ju zbadal, tak som ju proste musel mať. Používam ju takisto čisto len na jeden druh čajov, čo sú zelené puery. Už mám začajovanú, mám ju myslím, že 3 roky alebo koľko, tak už aj neviem. Takže zelené puery z nej idú úplne úžasne. Ďalší druh konvičky je Shiboridashi. Tuto používam čisto na japonské čaje, gyokuro, kabuse a podobne. Perfektná vec. Časom tá glazúra jemne popraská a má to krásny efekt. Takisto vnútri je taký jemnúčky tyrkys, ktorý ja úplne zbožňujem. Takže tuto v podstate toto šibo, keď som tiež videl, tak som to musel mať. Tieto drápy od Wolverina slúžia ako kvázi také sitko, že človek keď vylieva, tak mu v podstate vedel lepšie tečie voda a zachytí sa aj ten čaj. A teraz si nepamätám, či som to spomínal, alebo nie, je to samozrejme od Petra Nováka. Mám svojich obľúbených keramikárov a obľúbených predajcov čajov, ktorých mám v podstate za tie roky overených a nejak sa mi nechce experimentovať, tak v podstate je tu, dá sa povedať, celkovo toto čajovanie veľmi úzky okruh ľudí, ktorí naozaj vedia, čo robia a u ktorých sa človek môže spoľahnúť, že vie, čo pije a vie, čo dostane. Čiže medzi nimi je teda asi na... Nebem hovorí, kde je na prvom, to je Somarina, ale Peťo Staník určite, čo sa týka všetkých tých puerov a čajových vecí, misiek, puerových nožov, konvičiek. Vie, čo robí, má to všetko obehané, sám si chodí do Číny vyberať čaje, sám sa stretáva s keramikami, ktorých keramiku predáva, takže robil som pre ňu pár vecí, poznám ho dosť dlho na to, aby som vedel, že má absolútne skvelé veci, hlavne robí to rád a robí to poctivo, takže. Potom druhý ľudia, na ktorých sa človek tiež môže spoľahnúť a viem, že predávajú dobré veci, je čajovňa na Radlinského, čajový dom. A od nich mám aj túto konvičku, ktorú používam zase čisto výlučne iba na úlongy. Je väčšia, pretože v podstate tie úlongy sú veľmi ľahké čaje, takže dá sa to piť celý deň. A v takých, v podstate akože úlongy mám radšej v takých väčších množstvách, takže túto konvičku používam čisto len na úlongy. Je xingová. Spomínal som to aj vlastne v tom predchádzajúcom videu, ako sa treba starať o tej xingovej konvičky, ako ich čistiť čisto iba horúcou vodou, ničím iným, v žiadnom prípade nie jarovou, pretože by sa tá konvička úplne znehodnotila, môžete ju potom vyhodiť. Minule sa mi stalo, že mi chcel jeden kamarát naliať do toho Pepsi Colu, bol opitý, a že ako máš krásnu konvičku. A už mi tam išiel aj Pepsi, no skoro ma vykotilo. Ale našťastie to dobre dopadlo. Ďalšiu konvičku, táto je takisto glazovaná, túto používam, keď mám rôzne v podstate druhy puerov, alebo potrebujem teda otestovať, že či je dobrý, aký je. Tak vlastne všetky čaje prechádzajú touto konvičkou, táto je vlastne od Andreja Bera, alebo Andrej Bero, neviem ako sa to číta po poľsky. A je to takisto glázovaná, čiže v podstate
dávam z nej všetko. Jediná nevýhoda, ktorú by som fakt rád spomenul, je, že ten čaj, ak si dávate napríklad odtiaľto puer, tak ten sa zalieva teda horúco vodou a dosť to páli, aj keď to človek takto drží. Výhoda pri šibe je, že voda ide iba po tiaľto a človek to drží tu na v podstate za túto, za ten vrch, tak, čiže to nepáli. Ono by to v podstate možno nepáli aj tak, keďže ide do japonských čajov vlažná voda, dajme tomu, a do ostatných ide horúca, takže tak. Inak je to skvelá kombinka, parádna, len hovorím, jediná nevýhoda je, že ak tam človek má teda tie horúce, alebo čaj, ktorý sa zalieva horúcou vodou, tak to celkom páli. Ďalší druh konvičky je Kyushu. Používam ju hlavne na senču. Tým, že je dosť veľká, tak ju používam, keď nás je viacej. Keď čajuje viacej ľudí, čiže keď potrebujem pripraviť čaj japonský nejaký pre 5-6 ľudí, tak používam toto. Pokiaľ si chcem vychutnať ten čaj sám, tak používam toto šibo. Takže toto je tiež konvička, ktorá by asi nemala chýbať. Takisto je neglazovaná, čiže to len na japonské čaje. Ďalšia vec je tento držiak na vajíčko, alias sitko, ktoré sa používa pri mavých pueroch najčastejšie, pretože tie tmavé puery sa vidia tak drobiť a niekomu strašne vadí, keď má v miske kúsky toho tmavého pueru, takže ono sa to dá na zlievku a precedí sa to tadiaľ. Ten čaj rovno z konvičky, čiže vlastne budete mať čistý čaj bez kvázi tých čajových nečistôt, alebo ako by som to povedal. Takže keď už sme pri tej zlievke, ďalšia dobrá vec je mať zlievku. Buď takúto sklenenú, alebo xingovú, ja mám radšej sklenené. Xingová drží trošku viac teplo, takže v tejto sklenenej ten čaj trošku viac sa vychladne. Ak si ten čaj prelejete rovno sem a zo zlievky potom do misky, tak ten čaj vychladne trošku. Čiže má to v podstate také dvojité využitie, hej? Že je ten čaj tam odložený, ale tým, že sa prelieva, tak aj trošku vychladne. Ďalšia z konvičiek je takisto testovacia. Tuto som videl tiež u Peťa Nováka, je to taký drobček, takisto glazovaný. Používam ju tiež, keď mám nejaké vzorky, ale čajujem sám a potrebujem to vyskúšať, tak je to presne na jednu misku čajovaciu, takže v podstate na testing čaju. Táto miska je takisto od Novákovcov, nádherná, to je takisto. Jemnuli linky, tyrkis. Týchto konvičiek mám zopár, misiek mám zopár, som sa do nich strašne zaobil, takže a pijem z nich veľmi rád. Ďalšia perfektná miska, na ktorú mám veľmi rád, je od keramikárky Emi Mamisu. A používam ju hlavne na ulongy, pretože je takisto väčšia trošku. Toto sa mi to veľmi páči na ten palec, čo je úplne super. Čiže na také veľkokapacitné čajovanie je táto miska úplne super. Čiže oolongy, daewjelingy. Perfektne. Týchto konvičiek a srepečičiek a všetkého možného mám oveľa viacej, ale to by sme tu boli neviem ako dlho. Takže v podstate som urobil len také základné druhy. A teraz sa poďme pozrieť na asi tú najlepšiu konvičku, ktorú mám. To je táto, je takisto od Peťa Staníka.
myslím si, že už sa u neho nedá kúpiť. A je to Lao Tsuny, čo je v podstate, dalo by sa to preložiť ako archívna hlina, stará archívna hlina. Je to ručne robená fixingová kondička, počúvajte ten zvuk. To je absolútne úžasné. Táto konvička je vyrobená majstrom Chentugen. Neviem, ako sa to číta po čínsky, či sa to číta Chen, alebo Jugen, alebo tak daj, ako vôbec netuším. Musím sa spýtať Peťa. Mám ju, myslím si, že 2 roky a je to World Senior Arts and Craft Master. Tak v podstate jeho titul, dalo by sa povedať. A výhoda pri týchto konvičkách je ono, v Európe to nie je moc rozšírené, ale v Číne. V Číne to je rozšírené dosť ľudia, alebo teda Číne ich nakupujú ako investíciu, takisto aj dobré čaje. Táto konvička má teraz hodnotu do 300 eur. No v podstate, ak sa mi ju nepodarí rozbiť, tak o pár rokov by mala tá cena tejto konvičky vzrásť. Záleží o to samozrejme, že z čoho je vyrobená, kto ju vyrábal a tak. A keď ju robí nejaký dobrý majster, a potom v podstate ten majster odíde, tak tá konvička získa zase na hodnote. Záleží od toho, aká je stará. A ak by sme to chceli tak zhrnúť, ak chce človek začať s čajovaním, tak dajú sa kúpiť v podstate kúsky od pár eur na začiatok, aby si to človek vyskúšal, dajme tomu tie glazované od 10 eur alebo tak daj ako. Potom sa to pohybuje v desiatkách, stovkách a potom sú tam už trošku iné astronomické sumy. A túto konvičku používam samozrejme len na tie najlepšie šengy. Takže tak. Ešte by som rád spomenul čajové moria. Tie mám v podstate 4. Jedno to keramické ste videli. A toto je také veľké čajové more, ktoré používam na čajovanie s kamarátmi. Je to tak pre 6 ľudí, čo je úplne super. Potom mám jedno také maličké, tiež xingové, také cestovateľské, ktoré sa dá zabaliť. A potom mám ešte jedno také drevené, ktoré som si veľa rokov dozadu vyrobil ja sám. To vám potom ešte možno niekedy ukážem. No a v ďalšom videjku by som sa potom chcel povedať čisto už teda čajom. A čakám na nejaké japonské čaje, tak ak mi prídu, otestujem a budú stať za to, tak určite by som chcel nejaké videjko teda aj ohľadne tých japonských čajoch. Je to skvelá chuťovečka. A určite by som ešte predtým, ako mi prídu tie japonské čaje, chcel urobiť videjko čajové o pueroch. Alebo v podstate o konkrétnych čajoch, ktoré sa ešte dajú kúpiť a bolo by dobre mať ich, pretože už nebudú. A dajú sa v podstate, ešte stále majú takú tendenciu zrenia, čiže ak sa dajú do archivácie, tak o nejakých 5-6 rokov, 10 dajme tomu, tie čaje budú stále úplne perfektné a človek si pochutí. Tak, to je z mojej strany všetko. Tak sa zatiaľ majte krásne a nech vás horúci čaj sprevádza. Ahojte.